Jediné múzeum ruského vojvodcu maršala Kutuzova a jediná socha Dobrého anjela sveta na Slovensku, darovaná ruskými podnikateľmi a umelcami so symbolom slovanskej vzájomnosti, sú dominantou obce Rišňovce. Obec vedie takmer 30 rokov starosta Karol Laboš a je to aj vidieť. Obec patrí medzi najkrajšie na Slovensku. Starosta je človek, ktorý si váži nielen občanov, ale aj históriu a vie, čo je pamäť národa, povedal Jozef Behil, občiansky kandidát na post prezidenta Slovenskej republiky. Starosta obce občanom vysvetlil, že aj keď je kandidátom vládnej strany Smer, on spolu aj s občanmi obce vždy privítajú ľudí dobrej vôle a najmä takých, ktorí vo svojom volebnom programe majú moto Za život s ľudskou tvárou. Na celoživotné krédo Alexandra Dubčeka sme akosi zabudli a najmä politici z ľavicových a kresťanských strán, povedal Jozef Behil. O príjemnú zábavu a chvíle pre zabudnutie na všedné denné problémy sa postaral populárny Peter Stašák.